Dneska vítam v novom videu, v ktorom vlastne hádžete shooter, ale keďže ja som trošku rozohral túto hru, som ju hral za videom, tak už som na 50 level a to je jednu vec, tu robíte, že hádzali ste tu shooter. Proste sa to volá simulátor shooter, hej. No a ja som ináč tu už trošku farmil, hej. A miesto šutru, tak tu vidíš, že tu je dole šuter, ale ja tu hádžem proste, wow, 31 čipa, dobre. Ja tu proste hádžem kontajner. Je kamo jak v ten Pokémon Go by si nie po Pokémonov hádzal, ale by si hádzal po kontajnery. No. Get out. No, a tak proste, chápeš, proste biznis, no. A ja tu proste farmím a tak. Hehe, no a proste tu hádžem kontajner do steny. Ináč, kúpil som si novú myšku, takú fajnú Bluetooth, s ktorou som hral aj Bravko. A dajme challenge, dáme 3 challenge, dobre, nie, 4. Dáme 4 challenge na video. Nápad, nový. Keď dosiahnem do pondelka, dneska je sobota, ale vidia asi v nedeľu, zajtra asi vidím. V nedeľu vy to budete pozerať. Tak, dáme takú sádzku. Keď na druhý deň, akože pondelok, budem mať 26, lebo mám konečne 25 odoberateľov. Neuveriteľné. No. Keď budem mať 26, o jeden odber, to strašne. Ja nejdem po YouTube, alebo penieži, hej, ani nemôžem ešte, ale nejde o fanúšikov. Ja som videl proste, že nejakí youtuberi robia content, tak som si povedal. Tak budem točiť Roblox, Rivals, hej. Nikoho to nebude baviť, ale tak prečo nie? Neskôršie nevidíš, no? Kamu, povedal som to, jak debil, že? Ja viem. Ja neviem také. No a keď dosiahnem 26 vlastne, že na druhý deň dosiahnem, tak urobím videjko o tým, že budem musieť hrať Minecraft, PvPčka a Survivor ako normálne. Kvôli tomu som si kúpil novú myšku, lebo dneska som rozbil myšku kvôli tomu, že som s kamarátom hral PvPčka a proste to je také, typek proste je odo mňa 100 metrov a iba raz buchne tým mečom alebo čím a kamo, dá mi damage, dáme srdiečka iba piu, ja som pri ňom 2 cm blízko, mu tak bijem sekerou, krumpáčom, neviem čo, a nič mu neurá. Tak som hodil myšku a no a myška, ale pekná ináč, fakt krásna, ale malá, presne do mojej ruky, že ja som maličký, no, dajme tomu, no aj 5 dní mám narodky, takže pohode. No, to je prvá sacka. Druhá sacka, tak bude to, keď dosiahnem 27, pozor, 2 odberateľov, ako to dosiahnem 2 odberateľov, pozor, to už je riadna pecka. Tak vyberete vy hlasovanie, buď si zahrám Fortnite, lebo Fortnite som dlho nezapol, no nic, alebo si zahrajem CS-ko, ktoré teraz hrajem, ale ani ne. Aj tak z toho potom buchom postom, takže v pohode, hej, v pohode. Počkaj, ja som už to kedy dobre, ja už môžem, ja sa rozprávam, ja som máme idol do streamerov, no nic. Takže dajme tak, buď Fortnite, alebo CS, 20. Hej. Teraz pozor, keď dosiahnem na tomto tu presne videu, dáme 5 lajkov,
to je moc asi, no. Najviac mám 3 alebo koľko, 5 lajkov, dosiahnem fakt 5 lajkov, tak natočím video, jak s myškou mojou, tak hrajem Brawl Stars, ale nie na počítači, ale na telefóne. A to bude moc ťažké, lebo dneska som to skúšal presne, lebo to je na Bluetooth, ne? A som to skúšal vlastne a tam je dobré. Ešte do toto idem sa dačo kúpiť. Tak vlastne, keď to dosiahnem, tak možno urobím. Ale možno, lebo, počkajte, možno splním, možno nie. Hej? Kvôli tomu, že ja vlastne ja neviem natáčať video cez telefón. Preto natáčam. Pardon, prepáčte, ale chápeš. Proste neviem natáčať. Preto natáčam len na kompe, lebo akože na telefóne je pre mňa také, ak by som na mikrovlnke. Ináč som tak nevidel, že na ktorí hrali Rivals proti týpkom, čo hrali na chladničke aute, ale na aute sa to dá, hej, ale tak na chladničke tiež to tej smartphone, ale na mikrovlnke a v lietadle. Aj v lietadle, potom máš tablet, ale jak? A na mikrovlnke? Čo? Hej, tak akože, bro, no nic. No nic. Na mikrovlnke. Akože chápem. Mobil, tablet, telefón alebo počítač. Ale aj konzolu, hej? Ale mikrovlnka. Tak možno tam mal, vieš, taký ten rumunský tablet, že keď zapneš, tak ty zapne mikrovlnku na 30 minút a potom hraješ 30 minút, vieš, a potom sa ty zmení na CS-ko a potom pareš bomby, vieš, no i no nic. Tam asi je rebirčo. Dobre, ďalej. Joj, som prišiel všetké love. No, dačo vôbec, počkaj, hej. Dobre, idem asi tu dať, nie? Hej. Dobre, tu dať sa, čakaj, starter pack. 1000 tire, hej. Tak. Hej. Tak. Hej. Dobre, ja si kúpim petov, keď zarobím peniazy, čakaj. Idem oskúšať. Tu dať sa. No, chodem, dávaj, head. No, a ďaleko. A ty čo si, bez? A ty čo si, nebodaj bez, alebo čo? Lebo pozerám na teba a ty to skačeš jak truhlík. Nebodaj by si bol pes, nie? Ja. O, rybka. Ty, aha, bro, flashback. Ja to točím večer, ja to netočím ráno, chápeš? Ja to... Tomu choď už. Preč choď. No ja to proste... Zomriem. Takže za prvé. Ja takedy to mám rozdelené, že natočím video o 5 minút, chillujem 5 minút, hej, na Instagrame. Presne potom idem strihať. A keď nie, tak rovno, hej. Ale teraz, keďže mám aj školu, aj keď mal som dneska robiť, a neurobím to na zajtra. Tak to mám takedy, že večer natáčam úplne večer, keď mám chvíľu a mám ísť si ľahnúť, spinkať, tak natočím video. A ráno o 10:00 tak ho prestriham. No, možno o 8:00, 9:00, proste keď sa mi chce, tak proste si ho prestriham. Takže ja si myslím, že to je v pohode, proste vieš, chillik, si kus počiluješ a strihaš videa. Aj tam chillujem, len tam takedy proste je to ten problém, že ja proste robím zlé videá.
akože nemyslím tak akože toto, ale akože zle ich natáčam. Napríklad teraz to úplne robím zle. Takto natáčam úplne ináč video ako ja. Ja natáčam cez to ten prestrih, akože normálny, ale vidíš, ja natáčam zle a tu je shooter hra. Tu je shooter hra a ja som veľký shooter, ktorý natáča. Vieš. A to nevadí, proste, keď hraješ kameňovú hru proste a ja som tež dutý kameň, tak to vôbec nevadí, lebo ja, vieš čo robím? Počkaj, ja už mám 500, si pána. Frajer. No, za prvú vec, čo robím zle. A to je to, že keď editujem, Braško, ja nie som nejaký Dodo Clip Farmer, hej, ale keď sa stane vec, tak takto, keď striha, needituje, striha, pozor, hej, tak on proste má nejakú platformu a tam si nachádza veci, keď som dobre počul, a tam si nachádza hudbu a veci. Ale ja som taký blbý, že ja si to nájdem na YouTube, akože normálne si to nájdem na YouTube, nejakú vec, a potom ja ju s tou strihacou platformou, akože teraz na čím natáčam, s tou strihacou platformou, tak si ju vyskrínujem a dám do videa. Bro, a ja to tak robím zle. A ja viem, lebo kamarát mi strihal a on to úplne ináč robil. Kámo, a ja to robím ako pásmek, sa podrite na moje videá a na iné. Oni to tam majú, Braško, profík, profesionálny, neviem čo, ale už choď preč. Plakať budem. Takový best, no, si dám. Bro, no, ja dostávam tu flashbanky, pane bože. A ináč toto hra je moc hraná, strašne. Keď tak pozrám. Nevadí, zima. Skúsme troši. Dobre, nevadí. Podrá, jaké petardy, podrie. Jak hodím a podri keľo. Dostanem, typnem 700 000. 652. Nah, bro. Faker! Či faker, hacker. Aha. Milión? No tak to si 10 rokov. Nie, pardon. To vidíš, darčeky skladám. Tam som Joďovi dal, tam som prihral, tu som dal góla, tu som sebe vrácil. Teraz som prihral Maťkovi, Ďoďkovi. Nevadí. A na budúce budem asi možno točiť, lebo mal som natočiť, ale aj tak som to zle natočil. Neviem prečo, ale tak GG. A ináč dajte radšej odber. Radšej. Prepačte, akože pýtam o odber, ale chápem, som začínajúci. Dajte odber mňa, tak podporíte, že Braško, ja budem Mr. Beast. Hej, ale z tému, hej, tému boss. No nic. Proste akože, chápeš, ja mám rád natáčanie videí a ja proste tam necítim tú podporu, chápeš, ja... No, nikto ma nepodporuje. YouTube. No, nic, ty špiňáku. Todo. Aha. Som vieš čo chcel? Kebyže mi dá do odber, tak no nic. By som sa asi... Toto. To je čo som hodil? Ty petarďak. Toto presne, toto, nie reálne, toto presne. Bro, kedal. Presne toto istú, ale nie reálne, toto istú hru som hral, ale so šípom. A ináč, kto chce mi dať frienda, dajte frienda, ale ja nepríjmam teraz friendov, akorát kvôli
tomu, že neviem, či to sú fanúšici alebo nejakú zmrti, lebo ja sa pripojím na nejakú fejkovú hru, akože napríklad ja som vždycky išiel do toho, lebo prepáčte, ale keď sa mám priznať, ja som reálne takedy tak skemoval, že som takedy sa pripojil na Steelka, takého som odžugal. Teraz Steelka až tak nehrajú. No a stala sa taká vec, že proste týpek vytvoril hru, ktorá sa volala, že buy brainrot or trade, hej. No ja som na ňu hodil a pozerám, že to je dobrá, že typek dobrú hru vymyslel, lebo môžeš tradovať, že si dáš do toho a napíšeš, že dávaš trady. No a typci dávali trady a tam tak skemovali gro. Kámo, tam boli normálne India Butter Chicken Scammer. Počúvaj, ty si sa pripojil a hneď, aj dobrá hudba tu hraje presne na toto, normálne nejaký film, ne? Normálne počúvaj, typek ti dal friend, si sa joinol na ňo a typek, Braško, hneď, ti ukradol celú bejsku iba. Don't score, please, no, don't scammer, no. Bro tam začal také vykladať, normálne mňa išlo z toho odžubnúť. A potom do Bersky a tam, ale preč choď už. Hej, mám malé roboty. Ale to vôbec nevadí. Kabo, ja tu behám jak nejaký bezmozek. Tá panvička poletí zaraz mňa do Čo? Už písky z toho ísť vo šelec. No nic. A ja tu mám Ja tu hru hrajem 20 minút. Akože aj ten predošlý diel. Nie, viac. Nejakých 30 minút. 30 pol hodinku toto hrajem, hej. Ale nie na videu, preto to je také krátke. Preto tu mi píše 17 minút 05. Ale ja to som myslel tak, že proste chápeš, normálne. Dobre, posledný krát to spomeniem. Dajte odber. Preto, lebo mám 74,5 má ľudí pozera, keď som dobre pozeral na to tu. A na elastiku, či aký fraz. Ma pozera. Percent. Akože. Ktorí nemajú odber. A z toho 25 ma pozera a má odber. Vidíš? A tých 25% je moja pekná diváčina, ktorá ma vždycky diváčuje. Čo som povedal? Ja neviem, čo to kedy vymýšľam, ale však prečo nie? Proste šarka. Šuter. Čo to je? Kúžeľ. Koš. Knižka. Book. Open new book. Bookcase. Krabica. Solnička. Nafúkovacie koleso, ktorý zaraz u Luníku ukradnú. Nie, to nebolo akože, hej, že diskret, že som ich zdisoval, ale tak niečo to cholem železo. Železo, tu mám padvička i cholem tu. Jurko ukradne. Tu mám darček, tu mám lampičku, tu mám jablčko, nemám rád ovocie ani zeleninu, popravde, a jem iba rýsku a šalát. A k tomu čistá voda, alebo ja proste som milovník čistej vody. Ja nikdy nezoberiem, akože dobre, zoberiem si juicy, hej, to hej, ale taký fajný, hej, juice, alebo takedy malinovku, ale bro, akože ja moc vody nemusím, ja skôr čistú, no, vodu. Ale keď tak, kde vidím malinovku, vieš, ale tak si zoberiem, ako myslím u nás, no, tak kde tam, ale Burka sa tu postaví a hádže do Ameriky dakde. Som ti prekonal, špíňačka. Špíňačka. Ja neviem, či ma počuť, aj keď som ďaleko od mikrofónu. Ja teraz normálne sedím, ale ja vždycky takto. A
keď si všimnete, moje prvé video s mikrofónom alebo stream, lebo ja tu mám na mikrofóne takú, taká, ako to tá plácačka, ten koniec. A ja vlastne takto som takedy rozprával blízko, potom som si zobral tú placačku a ja som lepil moje písky na tú placačku takto. A som rozprával, že si pozrite video staré. Takže čo ste ľudia? Dneska vás vítam v dnešnom videu. A takto že takto. Bolo stále iba. Takže a také. A tak som stále rozprával, chápeš? A keď som bol tak blízko, tak ma takto, že bolo počuť, že no, takže volám sa Milan, som z Ružomberku, rád pijem pivo. A keď takto je v Ružomberku a volá sa Milan a rád pije pivo, požehnávam, amen. Pán Boh požehnaj, nebojte sa. Ja vás tiež pozdravujem. A neviem, že keď som takého reálne povedal, tak pozdravujem z Malčiciach. Ani neviem, kde sú Malčice, ale presne tak. No nic. Dobre, ja proste takto teraz by som chcel byť, lebo vždycky takto točím. Ale ja už nechcem takto byť Kamo, teraz si predstav, že si dám dole placačku a takto budem. Takže, ahojte. No, mám Kamo, to ako, aj! Lebo ja mám tiež akože ozvenu, chápeš, vieš. Treba, ne? Bro, aby si počul, či ťa počuť, alebo nie. Dobre, môžeme sa radšej vrátiť k fajtu. Fajtu, presne. Admin 6. Nemôžem. Zlý chlapec. Teda čo? Dám si rebiert, bro. Peňaženka moc sa bolela. No. Chudák je. Tyvo, ale podri, jaké petardy. Počkaj, podri, jaké petardy idem. Keď to nejak rýchlo idem, ja trošku to tie petardy dávam. Počkaj, že som k miliónu už. Nemôžem. Kámo, pozri, jak idem. Ty kokos, jak drak. Idem jak drak. Si pána beka. Oh my god. Si pána beka. Jak drak idem. Táto penieži budú. Tomu ver. Penieži budú. Ty šele nebuj. Ale meni tam mi dávalo viac. Ale tak ideme na to ten drag race. Typka to asi livlo. Hej, typka to livlo. Podri. 3 milióny dám. Yes sir. 4. Dobre. Ja si dám autotrol. Už mi to samo vadí. Jaké sú tu rebierty? Ja už nemám ani rebiert. Ja už nemôžem dať ani rebiert. Ja teraz si musím vypnúť. Dobre, začne toto. OK, dobre, teraz by som asi urobil takú vec, že by som nechal trošku tak akože zapnúť, že akože vypnem, akože hovor toto a nechám tu možno tak 2-3 minútky, pre vás to bude 1 sekunda, ale pre mňa to bude dlhšie. A ja by som to trošku nechal len tak pofarmiť, len tak trošku nechám. A uvidíme, že dokedy sa dostanem. A tak asi. Ja tu počkám 2-3 minútky, pre vás minútka, sekundka. Dobre, trošku, raz to bola minútka, prečo minútku
Sekunda pre mňa to bolo storočie. Tuto tu nazbierať bolo dosť dlhšie, ale... Pozeraj. Pozeraj, jak rýchlo a zbesilo. Čo mi ty vyprávaš? Ty vole. Ty vole, no. To je poriadne a masívne. To mi daj všetko, čo máš. Tu, no. Daj mi tu a... Ja idem head. Počkaj, ja som sa trošku teleportol zle, čo? Hej. Dobre, OK. Tu je to oveľa, fakt, že oveľa ťažšie. Tu už máš bilióny, tam máš 3 trilióny, hej, no nic. Dajte to. Ja som reálne predpovedal tú vec v mojich myšlienkach, ešte čo som zastavil video, že podľa mňa, kamo, tu tak bude auto házať, Pane Bože, že tu jak auto cez plot. A reálne, kamo, to sa stalo. Keď chcete dať part 2, povedzte, kamo, ja urobím part 2 pre túto hovadinu. Part 2, no. Toto video bude trošku dlhšie, len trošku, ale chcem jasne urobiť aj normálne videá, ktoré sú Oh my god! Wow. Ktoré som nikdy tak netočil. A to je napríklad hľadám PC setup na Bazoši, Alze, proste všade. A dokonca aj na Temu a možno aj na Shein, hej. Na Allegro a tak. A nebojte, to video vyjde. Nebojte. Len mám ho natočené už, ale problém je ten, že je blbo natočené, že som ho urobil úplne blbo, že som to povedal také debilní. Čau. Super. Musel som stopnúť video, kvôli tomu, že brat mi skočil do videa. No nic, tak to je špiňacké. Ste ho počuli. No nic. Čiže. Dobre, nebudem dávať vyhrotené edity, ak dávam stále, ale... To sú také než... Ja si dávam 6. Bro, je to tam, bro. Podri, zarobím 4 bilióny, typujem. 4. Dobre, 4 a 7. 4 a 1, no nie, dobré. 4 a 7, no. O 6 biliónov. O 6 miliónov som sa sekol. Ale to vôbec, co? Nevadí. Druhý portál je za 2 kvát. Dobrá. Musíme dať asi do druhej časti toto. Ale ty už neukazuje hero funkcii, ty puzer. To už 3-krát sa mi stalo. Ukázalo Robuxy, no. No nic. No ľudia, musím to dať asi do tej druhej časti, lebo toto mi potrvá asi 50 rokov. Toto je do tej... Nie, musím ísť do tej prvej časti. Jaj, bože. Počkaj, tam bolo 20 miliónov. Počkaj. Musím zbierať 250 miliónov. No nic. To budem trošku dlhšie zbierať čas. Dosť dlho. Páne Bože. Tie rebierty nie sú zlé, ale bro, akože... Trváte trošku dlhšie to. No. To trváte. Tu sa idem teleportovať, čo tu je. Ó, typek má huge, alebo čo? Kamož, tak taký huge, ja mám petgo. Brežku, čo sa chceš? Kopírovať do potiku, do petku. Ti ukážem aj peta.
toto tie simulátory fakt neznášam. Ja simulátory strašne milujem. Toto ja mám rada, lebo... Really? No, nic, ne? Čo mám za to povedať ľudia? Asi ničo. Nie, dáme to do druhej časti, nie. Dajte odber.